Pane Ježišu Kriste, Ty si žil vo svätej nazareckej rodine. Spravodlivého Šarbela si povolal k rehoľnému životu prostredníctvom daru viery v rodine, v ktorej vyrastal. Na jeho príhovor obnov naše rodiny silnou vierou, neochvejnými čnosťami a príkladom rodičov, aby sa stali prameňom pravých kresťanských povolaní. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.